Ďakujem za pozvanie, ďakujem za privítanie a že tu môžem vôbec byť. Teším sa, že vás znova vidím všetkých a musím povedať, že vás mám rád, preto som tu. Ja ani neviem, že čo všetko by som vám chcel povedať a potreboval by som na to niekoľko hodín, ale budem sa snažiť povedať to najdôležitejšie. Téma dnešného dňa by mala byť, že ako získať znovu vášeň pre Ježiša. To je ohromná téma, ale aj obrovská zodpovednosť. Takže dneska sa budeme sústrediť na osobu Pána Ježiša Krista. Rozumiete mi, mám hovoriť pomalšie, alebo môžem hovoriť rýchlo? Ja som zvyknutý hovoriť rýchlo, aby som čo najviac povedal. Rozumíme. Rozumiete? Dobre. Keby ste mi nerozumeli, tak ma zastavte, zamávajte, alebo niečo hoďte do mňa. Ja sa neurazím. Chcem vám povedať, že ja som do Ježiša zamilovaný. Ježiš proste je pre mňa osoba číslo 1 a niekedy sa v živote stáva, že nás pohltia naše každodenné starosti a nejak na to začneme zabúdať a nejak sa začneme od Pána vzdialovať. A preto aj dneska je táto téma, aby sme si znova uvedomili a pripomenuli, aký je Ježiš dôležitý v našom živote. A väčšinou sa to robí takým spôsobom, že sa pozrieme naspäť cez rameno, odkiaľ sme v podstate prišli. Ako sa nás Ježiš prvýkrát dotkol. To, čo sme s tým prežili na počiatku. A myslím, že aj v Zjavení by sme našli na to text, kedy nás Ján vyzýva k tomu, aby sme sa navrátili k prvej láske. To je to, čo sme zažili na počiatku. Ja žijem s mojou manželkou, minulý mesiac to bolo 32 rokov, čo sme spolu zobratí. Moc sa hýbem? 32 rokov sme spolu zobratí a ako úprimne musím povedať, že my sa stále milujeme, máme sa radi a rešpektujeme sa aj tam ústa a všetko, čo k tomu patrí, ale tá vášeň, čo bola na samom začiatku, ak chcem byť úprimný aj pred Bohom, aj pred vami, musím povedať, že taká tam už není. Rozumiete? A mne to chýba, nie že by som to nechcel, ale proste časom nejak, každý máme svoje starosti a máme už deti a veľké deti a máme vnúčatá a zase starosti a tak sa to nejak postupne vytráca a preto niekedy si potrebujeme nájsť čas jeden na druhého. Oddeliť si povedať, ideme na víkend, proste nikto, žiadne naše deti, my ich milujeme, ale nie, vy ostanete doma. Ja milujem moje vnúčatá, ale teraz chcem mať čas so svojou manželkou a keď začneme tráviť viacej času spolu, tak sa ten vzťah a tá vášeň sa nejak znova objavuje a rastie v mojom živote. A myslím, že to takto funguje aj s Pánom Ježišom Kristom. Keď odchádzame zo slova, lebo Ježiš Kristus rovná sa jeho slovo. Že? Takže my toľko milujeme Ježiša, ja počujem ľudí, ktorí hovoria, ja milujem Pána Ježiša. A pýtam sa ho, áno, a koľko ty nečítaš písmo, koľko? Nič. Tak ty nemiluješ Pána Ježiša. Lebo on je slovo. A jediný vzťah, ktorý s ním môžeme mať, je skrze jeho slovo. A keď možno budete apelovať a poviete, no počkaj, je tu ešte aj modlitba. Áno, ale modlitba je rozhovor s Bohom. Tak len ty rozprávaš Bohu a nedovolíš, aby Boh tebe hovoril? Takže to je nejaký monológ, nie? Pane, ja sa vypovídam, ja chcem to, pane hento, tamto a díky, na skle, zase príšte, keď budeme zase nejaké problémy. To není vzťah, to není vášeň, to není, rozumiete, Ježiš je pre mňa všetký, proste to sa nedá slovami ani vyjadriť, ani opísať, ale on je absolútne všetko, on vie všetko lepšie ako ja. Mňa pozná lepšie ako ja sám. Pozná počet mojich vlasov na mojej hlave. Aj keď to není až taký veľký problém, to už počítať v poslednej dobe, ale je to tak. A on pozná moje najtajnejšie túžby, ktoré som nepovedal nikomu. Rozumiete? Pozná moje slabosti. Viete, že si pozriem dobrý film a sú tam aj veci, ktoré by som nemal pozerať. Aj to vie. Viete, ako sa to pozná, že čo nemáme pozerať v televízii? Tak, že
si doma pozeral, by si pozeral aj tu pred všetkými? Alebo by si sa za to hanbil? To je taká malá vsúka. Si hovorím, že no tak tu by som to asi, ne. Tu by som si pozrel možno fotbal, alebo hokej, alebo tenis. Ale to, čo tomu pozerám, to asi nie. A Boh to pozná. A viete, čo je na tom skvelé? Že pred Bohom môžeš byť absolútne úprimný. Pretože on aj tak už všetko o tebe vie. A Pán Boh si ohromne váži, keď prichádzame k nemu taký, aký sme. Pane, takýto som. Mnohokrát som tvrdohlavý, som hlúpy, mnohokrát ťa ignorujem, mnohokrát zarmucujem Ducha Svätého a mnohokrát, Pane, ti aj slúžim, aj sa modlím, aj ťa hľadám, aj padám a robím všetko možné. A každý deň hľadám svoju tvár. Takže taká prvá vec, ktorú by som možno doporučil, je to, že potrebujeme znova si nájsť čas, oddeliť si čas, zvláštny čas, aby sme ho trávili s Pánom. A tým sa tá vášeň, ktorá je, obnoví, keď začneme s ním komunikovať. Ja mám pripravených ohromne veľa textov, ale ja nemôžem o všetkých nich hovoriť, ale možno by som začal takým príbehom, ak to nebudem čítať, všetko nevadí, že? Poznáte, ja rád hovorím ľuďom, ktorí poznajú Bibliu. Ja nemusím potom dlho vysvetľovať. Keď musím vysvetľovať celý príbeh, že čo, prečo, za akých okolností, to trvá večnosť. Ale keď viem, že poznáte Bibliu, tak je to dobré. Gustík poznám, tak to vidím, že už má prižmúrené oči, už sa znáša niekde v prvom nebi. Dobre. Adam a Eva na počiatku mali s Pánom Bohom ohromný vzťah. A verím, že tam bola aj vášeň a verím, že keď Pán Boh v tom večernom vánku prichádzal, tak Adam sa asi nevedel toho dočkať a bol nadšený, keď už príde Pán a budeme nejak spolu s ním a bude jeho prítomnosť a sláva, všetko tam, ale predsa sa niečo stalo, prišiel nepriateľ. A chcem vám povedať, že tento nepriateľ je tu dodnes od dňa, ktorý sa snaží o to, aby nám zobral tú vášeň, aby nám prekazil a zdeformoval náš pohľad na samotného Boha. Ako sa to podarilo diablovi v záhrade? No tak, že spochybnil Boha a jeho dobrotu. Povedal, no ale Boh nechce, aby ste vy všetko vedeli. Boh chce, aby ste vy boli takí hlupáčikovci, tu to vieš, čo ničomu nerozumejú a on si bude s vami robiť, čo chce a vy budete nejakí panáčikovia. A to vôbec nebola pravda, že? Práve naopak. Boh mal pre nich to najlepšie, ten najlepší zámer a najlepší cieľ. A diablovi sa podarilo to, že zmenili myšlienku a videli Boha vo falošnom svetle, že Boh vlastne není až taký dobrý, ako sa o ňom hovorí. A to je dôvod, prečo mnohí kresťania dnes nemajú tú vášeň pre Ježiša ako len na počiatku. Pretože možno ich zlá skúsenosť, možno niečo sa stalo v ich rodine, možno v zbore niečo zlyhalo, možno pastor zlyhal, rozumiete? A ich pohľad na Boha a na osobu Pána Ježiša Krista sa nejak zdeformoval a povedali, no keď toto takto je, tak aký teda je Boh? Víte, čo hovorí svet? Ak je to tak Boh taký dobrý, jak kresťania hovoria, tak ako je to možné, že dopustí, aby malé deti trpeli vo svete, aby hľadovali? Viete? A diabol sa stále snaží takýmito útokmi spochybniť Božiu dobrotu. Ale Božie slovo hovorí jasne. Jeden žalm hovorí, za každým vyhlásením hovorí, lebo Boh je dobrý. A lebo Boh je dobrý. A Boh je dobrý. A my si to potrebujeme znova a znova pripomínať, že Pán Boh je dobrý. Je dobrý. Keď sa Izrael dostal do zajatia, tak myslím, že to bol Ezechiel, alebo Ezechiaž, alebo neviem, ktorý prorok to prorokoval a hovorím im, že Pán Boh vás chce navrátiť. Pán Boh vám odpustí vašu vinu, keď sa pokoríte a privedie vás naspäť. A Pán Boh hovorí, takéto slovo skrze neho hovorí, že ja poznám moje myšlienky, ktoré mám o vás. Aké to boli myšlienky? Ktorý poznáte ten text? Ja vás zašlapem, ja vám ukážem, kto som, ja vám ukážem, kto tu má moc. Tak sa bavil s nimi Boh? Boh hovorí, ja vás milujem, ja mám myšlienky o pokoji s vami, ja vám chcem vám dať šťastnú budúcnosť, roháčkov preklad slovenský hovorí, šťastnú budúcnosť a vaše očakávanie. To, čo očakávaš, to dobré, viete, dávame si veľký dobrý pozor, že čo očakávaš v živote. Lebo Božie slovo hovorí, že Boh chce naplniť tvoje očakávanie. A takýto je naozaj Boh, keď Boh sa vyjadruje o tom, že aký je, on je dobrý. Keď čítame
Lukáša 15. kapitolu Marnotratnom synovi, príbeh, ktorý všetci poznáte, vyberiem, dobre? Tak Boh, Otec, ktorý čakal na tohoto syna, ako ho vykresľuje písmo? On je zlý, on je ten, ktorý čakal s palicou a s bičom a povedal však prídi domov, však ja ti ukážem, ja ti to spočítam. Nie, vôbec nie. Vôbec nie. Pán Boh je dobrý, je úžasný. Úžasný otec, milujúci, ktorý napriek hrozným katastrofám, ktoré ten syn spravil, neprávom si vyžiadal dedičstvo, všetko rozmrhal, všetko rozflákal. Že? A ešte má odvahu vrátiť sa naspäť do domu, aj keď teda s pokorou, že? Povedal, už nie som hoden a tak ďalej, čo má všetko svoj význam, ale to je dnešná téma. Ale ja neviem ako, ale je to Boh. Že vedel, že ten syn sa vracia domov. A vyšiel mu ústretí, si predstavte. Vyobímal ho. Jednu výčitku mu nepovedal. Jednu hrozbu mu nepovedal. Na jeden trest nepoukázal. Žiadnu vinu mu nepripomínal. Len milosť a lásku, objatie, nové šaty, nový prsten, nové sandále a obrovská hostina. A otec hovorí, že sa patrilo. Že toto sa patrí urobiť. A keď som pri tomto texte, všetci ho dobre poznáte, nemusím ho čítať, že? Keď budem dlho hovoriť, tak ma zastavte, prosím. Dám dvojku. Musím povedať aj druhú stránku veci, že Boh napriek tomu, že je dobrý, a ešte dopoviem o tej dobrote Božej, dobre, potom sa dostanem k tomuto. Pripomeňte mi, ak zabudnem na marnotratného syna, príšte mi ho pripomeňte, že mám o ňom niečo povedať. Pamätáte sa, ako Pán Ježiš Kristus povoláva svojich prvých učeníkov. Keď išiel Pán Ježiš po pláži, popri mori Galilejskom a videl tam Petra a Jakuba a Jána, ako lovili celú noc a nič nechytili, ako sa namáhali. Že? A Pán Ježiš príde k ním a hovorí, hej, poďte za mnou. Rozmýšľali ste niekedy o tom? Evanjelisti to opisujú rôznym spôsobom. Na jednom mieste je to napísané, že neulovili celú noc nič a potom im Pán hovorí, že zatiahnete na hlbinu, poďte si na pravú stranu. Ulovili obrovské množstvo rýb, veľkých rýb, takže sa potápali tie člny, na ktorých to niesli. A s týmto obrovským úlovkom prichádzajú k brehu a Pán Ježiš im hovorí, že poďte za mnou, nasledujte ma. Kašľujte na ryby. Viete, rybárstvo a lovenie rýb boli biznis. Bolo ich živobytie. A zdalo sa, že dosiahli najväčší úspech svojho života. Ulovili najväčší úlovok svojho života. Možno by sme to previedli do dnešnej doby. Podaril sa im najlepší obchod, najlepší biznis. Uzatvorili zmluvu takú, že budú bohatí. Na dlhú dobu, zahojení. Dneska sa to hovorí moderne, že budú zahojení. A Ježiš im v tomto momente hovorí, že nechajte to tak, poďte za mnou. A moja Biblia hovorí, že hneď všetko zanechali. Aj svojho otca, aj svojich zamestnancov. A nasledovali Ježiša. Ja som si hovoril, fúha, to musí robiť jaká sila. Aká sila? Viete, neviem, či to vieme predstaviť, ale Ježiš tam nebol v kvejúcom rúchu, žiarivom a s takouto glóriou na hlave, že všetci videli, že to je Boží syn. Na toto som ja nezvyknutý, ale toto je kráľovská obsluha. Do 2 hodín hovorím bez vody. To nemám problém, takže po 2 hodinách si mal prísť. Troška vás straší, no. Takže kde sme skončili? Že to nebolo povolanie nejakou nadprirodzenou osobou, rozumiete? Ale napriek tomu, tie slová, ktoré vyslovil, v tých slovách bola taká moc, také pomazanie a také zjavenie, že oni v tej jednej vete mali také, neviem to nazvať, zjavenie toho,
že nasledovať túto osobu je viac ako všetko, čo som doteraz zažil. A napriek tomu obrovskému úspechu, ktorý teraz mám, napriek tomu, že tu mám dlhoročne vybudovaný biznis, napriek tomu, že som úspešný, zaopatrujem z toho svoju rodinu, nasledovať Ježiša bolo o mnoho viac. A to isté platí napríklad o Matúšovi, colníkovi či Lévi, ktorý sedel na cle. Sedí na cle, dneska to už nepoznáme, čo to je, ale sedel si na svojich peniažkoch, bol to človek bohatý, ktorý vyberal, že? A práve vykonával svoj biznis a škrbal ľudí o prachy, že? A teraz prichádza Ježiš, bez toho, aby sa predstavoval, to je, nehovorí, ja som Boží syn, ja keď ti niečo poviem, to musíš urobiť, nič také nebolo. Hovorí mu, poď za mnou a nasleduj ma. Jednoduchá veta. Že? Ale tá Božia prítomnosť, ktorá s tým myslela, s tou vetou, s tými slovami, ktorá sa uvoľnila touto jednou vetou, poď za mnou. Má tu už napísané, že nechal všetko, svoje clo, svoj biznis, svoje prachy, všetko tam nechal. A išiel za Ježišom. Ja si hovorím, Pane, takúto vášeň chcem. Toto potrebujem. Potom to túžim. Ja by som to chcel, akože nejaké chcenie a intelektuálne poznanie, rozumiem tomu. Pane, ale tá prítomnosť, aj mne to povedz, aj mne to tak zjav. A ja chcem to zažiť, že ja to chcem prežiť, že to je tak mocné, tak veľké, tak silné, že to stojí za to, aby som zanechal úplne všetko. Rozumiete, čo hovorím? To je vášeň pre Ježiša Krista. A ja to obdivujem, že mnohí ľudia odišli, za ním učeníci ho nasledovali, aj keď v určitej fáze mali určité pochybnosti, hovoria, no Pane, ale vieš, my sme opustili všetko pre teba. A čo my? Viete, tí, ktorí dlho slúžite, alebo slúžite v zbore a niekedy sa vám to nezdá, hovoríte, no čo, chodím sem, slúžim tu, pracujem tu, dávam sem peniaze, dávam sem čas a energiu a talenty. A čo so mnou, Pane? Mňa nevidíš, Pane, toho poženávaš, toho? A ja som kde rade, ja kedy prídem? Kto rozumiete, o čom hovorím? Ale Ježišova odpoveď bola úžasná. Bola úžasná. A hovorím, o nič ste neprišli. Nič ste nestratili. Ak si opustil jeden dom, Boh hovorí, budeš mať 100 domov. Ak si opustil bratov, sestry, rodičov, deti, budeš mať 100-krát toľko. A k tomu večný život. Pre Ježiša sa oplatí žiť, drahí moji. On je osoba, ktorá je jedinečná, ktorá sa nedá ani opísať. Aký on je plný lásky, plný dobroty, plný... Je ohromný proste. Neviem ho opísať, to sa musí prežiť. Musíš dovoliť a pozvať Ježiša, aby sa ťa dotkol na tvojom vnútornom človekovi. Udivujem, a keď čítam napríklad o bohatom mládencovi, teraz som hovoril koniec toho, tak Ježiš hovorí mládencovi, že a prikázania poznáš? Nesúzložíš, ty si otca i mať. A bohatý mládenec ho šokoval. Hovorí, že áno, poznám. A všetko som dodržal od svojej mladosti. Povedal mi, aký by som bol učiteľ, pán profesor, a znali ako pán, lebo pán poznal jeho srdce, že? Pán vedel o jeho živote všetko. Veď on vie aj o našom. Myslíte, že pán nevedel, že je bohatý? Že prechováva lásku k peniazom? Vedel. Ja by som mu povedal. Ty jeden klamár, čo ty chceš? Je napísané, v mojej Biblii je napísané, že Ježiš sa s láskou na ňu zahľadil. To si hovorí, takýto je to Pán. Takýto je Ježiš. Ktorý, keď robíme zlé veci v našom živote, možno nie je schválne, rozumiete, ale nie sme dokonalí. On není ten, ktorý s palicou čaká, aby ťa potrestal. Ale s láskou sa zahľadil a povedal mu, mladý mužu, mám ťa rád. Predaj svoj majetok a nasleduj mňa. Urob mňa cieľom svojho života a tým najväčším pokladom. A budeš mať všetko. Budeš mať všetko. Čítame o tom, že mládenec odišiel zarmútený.
Ja vám poviem, kto odišiel ešte zarmútenejší. Ježiš. Lebo mu tak veľmi záležalo na tomto bohatom mládencovi. On chce každého. Viete, čo je Božia vôľa všeobecná? Aby všetci ľudia boli spasení. Bez výnimky. My kategorizujeme, povieme, čo ten, hen taký a to, a toto, a robot, to vôbec. Božia vôľa je jasná. A chce, aby všetci ľudia boli spasení. Všetci. Toto on chce. Na tomto pracuje. Preto ešte zhovieva, preto ešte stále neprišiel, lebo ešte stále čaká, že ľudia urobia pokánie a vrátia sa k nemu. A druhá vec, ktorá je tam napísané, že a prídu k poznaniu pravdy. Teraz vám poviem takú druhú časť, druhú stranu tejto mince, že Pán je dobrý, je úžasný, je skvelý, ja milujem ho. Bez neho neviem robiť nič, tak je napísané po slove, že bezo mňa nemôžete robiť nič. Ako náhle si myslíš, že niečo urobíš bez neho, veľmi sa mýliš. A on sa ale bezmocne môže prizerať, ako do niečoho nepozveš, on tam na silu nepôjde. Nepôjde tam na silu. Ježiša pozvali do Kány Galilejskej na svadbu. Viete si to predstaviť? Priblížim vám to dnešnými slovami, dnešnou dobou. Nepozvali tam Pána Ježiša kázať. Ani nikoho uzdravovať. Viete, na čo ho pozvali? No, prepáčte mi za výraz, ale pozvali ho na opiáš párty. Čo sa tam robilo na svadbe? No, moja Biblia hovorí, že tam väčšina príbehov je o víne. Čo? Prečo vám to hovorím? Lebo niekedy, dneska je moderné, robíte si také grilovačky napríklad, a také, jak sa tomu hovorí, nie party, ale barbecue, alebo neviem, čo to je. Záhradné slavnosti. Záhradné slavnosti. Také no, toto je ten pravý výraz, Aj keď my sa stránime, akože alkohol povieme, že nie, ale niekedy tam pivečko donesieme, že? A tak ďalej, už rozumnejší a tak. Nechceme nikoho pohoršovať. Ale keby to bolo troška možné, možno by sme si aj troška viacej tam dali, že? Dobre, to vy nie, ja, to len ja som taký. Vy nie, vy ste proste aj neurobili už. Ale Ježiš bol pozvaný na tú svadbu, predstavte si. A oni majú takú drzosť, že vychlastali všetko víno a prišli za ním a povedali, pane, nemáme víno. Keby to bola akákoľvek iná potreba, tak by som to pochopil. Ale nedostatok vína, tak to som nepochopil teda. A pán s tým nemal vôbec žiadny problém, tak to je úplne facka. A hovorí, nemáte víno? Fajn. Naplňte tieto nádoby, tie nádoby mali okolo 150 litrov. Bolo ich tam 6. Takže pánov príspevok na svadbu bolo 1000 litrov vína, aby ste rozumeli. Áno, nie je flaška, ale 1000 litrov vína. Teraz pochopte ma, ja nenavádzam nikoho na alkohol, aby ste nepochopili špatne, ja to teraz nevysvetlím. Ja len hovorím, že niekedy robíme v živote činnosti, ktoré sú pre svet úplne normálne, svadba je normálna, že sa tam aj podá víno, že? Ale ten problém, ktorý vidím, je, že povieme, alebo možno to máme len v podvedomí, že povieme si, páne, toto je svadba, no čo ty tu? No tak nehaj nás, nech si toto my užijeme a potom zajtra sa k tebe vrátime. Nie, pán chce byť súčasťou aj tej svadby, aj tej tvojej zábavy. Rozumieš? To neznamená, že ty nemôžeš mať čas na relax, alebo na šport, ale pán chce byť súčasťou aj toho. Pozri ho do všetkého, čo budeš robiť. Páne, poď so mnou do školy. Páne, poď so mnou do roboty. Páne, poď so mnou, máme pažbu, alebo jak to voláte. Páne, dneska máme mejdan, alebo ja neviem čo. Páne, tam buď, možno tam môžem niekomu povedať o tebe. Rozumiete? Do všetkého ho pozvime. On je tak skvelý, že on sa na to nehnevá. On sa hnevá, alebo zle hovorím asi, ale asi sa mu nepáči, keď ho tam nepozývaš. Ja som počul raz jeden výklad na slovo, čo je to, že bezbožnosť. To sú, my povieme, my kresťania nerobíme bezbožné veci, ale robíme. Viete prečo? Lebo bezbožnosť znamená, že
čokoľvek urobíš bez Boha, bez toho, aby si ho do toho pozval, aby si ho prosil o to, aby to požehnal, aby ťa v tom viedol, tak je to bezbožnosť. To je jednoduché slovo. Áno, my si ho tak nevykladáme síce, my si myslíme, že to len ten riešnici vo svete to robia. Ale ako náhle my robíme niečo bez Boha, aby sme sa Boha pýtali a dostali jeho súhlas, aby sme ho do toho pozvali, tak je to bezbožnosť. A to je ťažká vec, to si musíme rozmysleť. Pretože ja chcem, aby Boh bol vo všetkom v mojom živote. Absolútne vo všetkom. To tu dospelí ľudia, že? Chcem, aby Pán Boh bol aj v mojej kuchyni, aj v mojej spálni. Wow. Áno, ja to chcem. Ja to chcem. A teraz chcem povedať tú druhú vec. Že Pán Boh, napriek tomu je tak dobrý a tak skvelý, je tak úžasný, tak nádherný a tak sa strašne zaujíma o nás a tak strašne túži po nás. Božie slovo hovorí, že až závislivo túži po tebe a po obecenstve s tebou a po všetkom, že na druhej strane hovorí, že ale do môjho domu nič nečistého nevojde. Nevojde. To je druhá stránka veci. Teraz, aby ste si nemysleli, že teraz som hovoril, že my môžeme byť čokoľvek a Pán Boh nás potom bude milovať. A všetko nám odobrí a bude nás požehnávať. To vôbec nie. To vôbec nie. A teraz sa vrátim k tomu marnotratnému synovi. Sú také dve stránky tejto veci, alebo dva typy. A pochopíte, keď to poviem. Prvý je ten bezbožník, ktorý vyžiadal si majetok, odišiel, že? A všetko. A teraz si predstavte, ja to veľmi skrátim, že tento človek, Pán Boh, Otec, ktorý ho privítal, ktorý ho objal, ktorý je láska, ktorý je dobrý, ktorý mu dal nové šaty, si predstavte, že ho nepustil do domu. Len tak. Lebo hovorí, že do môjho domu nič nečisté nevojde. A preto sa niečo muselo udiať ešte predtým, ako došiel do otcovho domu. Preto sa stretli na ulici. Preto sú vonku. Preto vonku dostal nové šaty. Preto povedal, prinieste to sem. Tu musí nastať zmena. Musíš dostať nové šaty. Musíš dostať nový odev. Musíš sa umyť. Takto nemôžeš vojsť do tohto domu. Rozumiete? A to je veľmi jednoduché poukázanie na ľudí vo svete, že? A povedať, že tak jasné, treba robiť pokánie, dneska tomu hovoríme pokánie, kde sa očistíš, umieš, Pán Boh ti dá nové rúcho, vyzlečieš starého človeka, oblečieš nového človeka, tak ďalej v poriadku. Ale iný výklad znie, že mohli by to byť aj kresťania, tento človek. Mohol by reprezentovať aj kresťanov, ktorí dneska to je veľmi moderné, dneska sa preferuje a na mnohých zhromaždeniach sa káže, ja tomu hovorím, to som ja vymyslel, ja tomu hovorím, že zážitkové kresťanstvo. Ľudia odídu do zhromaždenia, a však nič také som tam nezažil, kázalo sa tam písmo, no áno, ale vieš, také, keď není zážitok, není tam silná emócia, tak proste ľudia to nemajú za mnoho, nehodnotia to veľmi. A nie každé zhromaždenie je nejaký úplne skvelý zážitok. Rozumiete? A zážitkové kresťanstvo je veľmi nebezpečné. Dneska väčšina modlitieb, ktoré počúvam, ktorí sa ľudia modlia, tak to je Pane, požehnaj mňa, požehnaj moju rodinu, Pane, daj mi nové auto, nový dom, daj mi to a tamto a novú lepšiu prácu a lepšie peniazy, ale málo počujete modlitieb, že Pane, čo keby si sa zmiloval nad týmto Frenštátom, čo keby si nám pridal zachránených a ľudia boli spasení a tvoja milosť, keby sa tu tak rozliala, tvoj Duch Svätý oživujúci, keby sa tu tak znášal a ľudia by hľadali tvoju pomoc aj v tomto zbore a tu by vpredu klačali a plakali a volali k Bohu. No a to už je práca. Čo potom s nimi? Treba sa o nich starať. A to je kopec starostí a roboty a všetko. A to je pravda. To už nechceme. Nechceme pekný zážitok, nech Duch Svätý sa znáša, nech sa ma dotkne Pána, nech obrovská sila. A potom sú takí takzvaní, neurazte sa teraz, prepáčte, no, takzvaní chronickí padači sú zhromaždenia. Zažil som to v mnohých zhromaždeniach. Proste ísť sa za ňou modliť, to ešte sa k tému nepribližite, on už proste padá.
Viete, ale pritom akože nemá dôvod padať, to len niekde videl, alebo počul, alebo si myslí, že to má, alebo to chce. A to je jedno. Napriek tomu, že verím tomu, že Božia moc môže byť tak mocná, že proste to tvoje telo neuniesie, že padneš. Ale sú to dosť výnimočné veci. Že aspoň v dnešnej dobe, kedy není nejaké prebudenie také, aké sme zažívali voľakedy v 90. rokoch, v 80. rokoch. Takže tento človek, ktorý odišiel od otca a vyžiadal si majetok, to je, teraz to pripodobním takto. On povedal, tu je zasľúbenie, Pane, ty si povedal, toto mi patrí. A má pravdu. Áno. Ale ak je to jediné, o čo nám ide, ako išlo jemu, jeho nezaujímal Boží dom, jeho nezaujímal otec ako osoba, jeho zaujímalo len, čo mu patrí. A to je moderné kresťanstvo. To je na veľkom objave. Pane, mne patrí uzdravenie, Pane, mne patrí prosperita, Pane, mne patrí úspech, Pane, mne patrí požehnanie, aj tu, aj mojej rodine, aj mojim deťom. Pane, toto všetko chcem. A on si vyžiadal to, čo mu patrí. Pane, toto chcem, toto je toto, čo ma zaujíma, daj mi to. A viete, čo je šok? Otec povedal, no, tak dobre, tak tu to máš. A tak je to mnohokrát s nami. Pán Boh nám dá požehnanie, dá nám úspech, pozdvihne nás, dá nám zdar a my potom čo? Prečo sú tu prázdne stoličky? Lebo niektorí ľudia, ktorí tu mali byť, sú tu neni. A ja ich nepoznám, ja to si vymýšľam, áno, lebo to je každého zbore, proste to je kľúč. Pretože sa modlili o niečo, dostali to a teraz už Pána Boha nepotrebujú. V každom zbore sú takí ľudia, v každom, bez výnimky. Ktorí odišli, lebo už dosiahli, čo chceli. Pán Boh už požehnal. A odišli. Lenže potom príde doba, jak Marotatovom synovi, že padli na dno, požehnanie sa vytratilo, všetko minuli a zistili, že vlastne nepotrebujú požehnanie, nepotrebujú to všetko, ale potrebujú otca. Lebo v dome môjho otca je všetkého dostatok. Halelujá. Preto je Ježiš tak strašne dôležitý. Pretože on je zdroj všetkého. On je prameň všetkého. My potrebujeme jeho, my nepotrebujeme uzdravenie. Veď on je lekár. Keď máme Ježiša, máme všetko. Potrebuješ požehnanie? Ak chceš len požehnanie bez Ježiša, tak to je veľmi zlé. Ja chcem Ježiša. Prečo? Lebo on je moje požehnanie. Halelujá. Sám sa teším z toho. A teraz poviem na toho druhého. Áno. Toho druhého, ktorého všetci akože chválime a my kresťania sa s ním stotožňujeme, že to sme my tí dobrí, ktorí pracujeme celý život v Otcovom dome, my mu slúžime, my sa namáhame, my sme tí poctiví, my sme tí spravodliví, my sme tí dobrí, že? A aj tento starší syn pracoval na poli a keď sa vracal z pola, tak zistil, že v dome už prebieha nejaká veľká oslava. Zavolal si sluhu, hej, čo to tam je? No, tvoj mladší syn sa vrátil. Ten, čo všetko rozbrhal. Teraz počúvate, čo vám poviem. Ani on nemohol vojsť do domu. A Biblia to vyjadruje, že ani nechcel. Ani nechcel. Aj on mal problém. Lebo nevedel opustiť. Nevedel pochopiť, že Pán Boh je tak dobrý a milostivý, že ten, čo všetko rozbrhal, že aj ten môže byť očistený a omilostený a že môže byť prizvaný naspäť do domu Božieho. A dom Boží, drahí moji, predstavuje a reprezentuje Božiu prítomnosť. A to je to, o čo nám ide. Ja milujem nielen Ježiša, ale milujem jeho prítomnosť. Milujem, keď Duch Boží zostupuje. Keď sa ma dotýka môjho vnútri, že a ja mám zážitok. A hovorím si, Pane, je to hmatateľné, je to. Neviem to ani opísať. Ale chcem to. Pane, chcem tu zostať na veky. Nech to už nikdy neodíde. A niekedy to tak bude. Ale teraz, niekedy to prichádza, niekedy to odchádza. Že? A starší syn
musel dať svoj život najprv do poriadku, až potom mohol vojsť do otcovho domu. Až potom. Viete, nemyslíme si, že my, ktorí slúžime v zboroch a pracujeme a všetko, že my potrebujeme tiež premýšľať a hľadať Božiu milosť. Lebo nikto neprichádza do Božieho domu pre vlastné zásluhy alebo pre vlastné hriechy. Ale len pre Božiu milosť. Len pre Božiu milosť. Halleluja. Amen. Mám skončiť, či mám ešte 5 minút pokračovať? Môžem? Môžete? Môžete. Zistil som v mojom živote takúto vec, že vzťah s Pánom je ohromne dôležitý. Najdôležitejší vec, ktorú máš na svete, je vzťah s Pánom Ježišom Kristom, s Jeho slovom, s Duchom Svätým. A veľmi ma to bolí v poslednej dobe, keď aj sám, alebo aj iní zarmúcujeme Ducha Svätého. A niekedy to je našimi rečami, postojmi, niekedy našimi myšlienkami. Viete, že aj myšlienkami môžeme hrešiť, že Boh pozná, čo myslíme? Žalmista hovorí, aj moje myšlienky, nech sa ti páčia. Nech sú ti príjemné. Pán Boh vidie, čo si myslíš o druhom. My, dlhoroční kresťania, my už poznáme taký kódex kresťanstva, morálky a vieme, že čo treba povedať, ako sa treba chovať v zbore a krásny brat, mám ťa rád a všetko. A potom ideme domov a rozumiete, čo hovorím? Tak sa obliekol a potrebujeme si dať veľký pozor na to, čo robíme. Lebo Pán Boh vidí aj skrytosti. V Žalme 101 je napísané, že ten, kto škodí svoju blížnemu tajne, Boh hovorí, toho vytnem. Toho vytnem. Pán Boh vidí aj tajne, aj to, čo doma hovoríš o ňom. To, čo sa s manželkou rozprávaš. Ale to neviem, bez toho správame, to som nechcel hovoriť. Nič som chcel povedať. Zistil som v živote takúto vec, že zapodieval som sa tým dosť dlhý čas a videl som aj v mojom živote, aj v rodine, aj v zboroch to vídam, že je tzv. Stagnácia. Rozumiete slovo stagnácia, že by ste s telami stagnácia. To je, keď sme nejak sa zasekli na jednom mieste a nejak sa nevieme sa pohnúť, jak si pred. A tak som čítal písmo, tak som sa modlil také poznanie, Pane, prečo toto je? Pane, prečo? Chcem sa pohnúť ďalej. A zistil som takúto vec. Vy veľmi dobre poznáte príbeh o Lótovi, ktorý bol v Sodome a Gomore a žil tam. A Sodoma a Gomora, my čítame o nej, že žili veľmi hriešným životom. Tam vymysleli LGBT, to je odtiaľ, tam sa nevymyslelo dneska. Tam bola homosexualita, lesbizmus a proste všetká sexuálna nemravnosť, ktorá existuje, bola tam prítomná. A čítame o tom, že Lót strápil svoju dušu nad tým, ako videl, ako sa tam žije. A Pán Boh preto aj poslal a vzbudil Abraháma, ktorý sa tam jeho modlil a prihováral a bol zachránený. A to nechcem to všetko zdlhavo rozisťovať. Ale keď prišlo k tomu vyslobodeniu, že prišli anjeli do Sodomy na Gomory vyslobodiť Lóta, tak Lót mal céry, koľko mal céry? Tuším 3. A mali aj zaťov. A anjelia hovoria, musíme ísť, musíme vyraziť, lebo oheň a síra začnú padať z neba a nemôžeme to spraviť, kým ste vy tu v tomto meste, lebo Abraham sa za vás modlil. A tak zaťovci, tí sa mu vysmiali a zdalo sa im to ako nejaká rozprávka, tak to hovorí moja Biblia. A tieto tri céry boli také nejaké nerozhodné a tam je tam napísané, že na silu ich uchopili a vliekli a utekali s nimi preč. Čo reprezentuje tiež niečo, neviem, či to mám dlho vysvetľovať teraz, o tom, že poznáte príbeh, ako Pán pozval na večeru, na tú hostinu, boli pozvaní hostia a keď bol čas hostiny, tak hostia sa začali vyhovárať. Ja nemôžem, ja som kúpil pole, ja som sa oženil a bla bla bla. A
Pán hovorí sluhom, dobre, tak vidíte do ulic a doneste tých, ktorí treba. Povedzte, že ešte je voľné miesto. To je druhý level. Najprv sú pozvaní, čo je Izrael, nechcem to zle vysvetľovať. Druhé sú pohania, sú pozvaní z ulic. A tretí level je, že ešte stále je dosť miesta. Tak Pán hovorí, tak zase vidíte, choďte aj do slepých uličiek, aj medzi ploty, už aj mimo uličky, aj tu na pole. A je tam napísané, že a donúďte. To je dnešná doba, drahí moji. Už není čas mnohým vysvetľovať, že vieš, Pán je dobrý a príde a všetko zdrapnúť za ruku a odviecť. Pre mňa to znamená takéto 3 úrovne. A toto je tá úroveň, že ak mali byť Lótové dcery zachránené, museli ich na silu uchopiť a odviecť preč. A potom, ako utekajú zo Sodomy z komory, tak čítame o tom, že Lótová žena čo spravila? Námi príbeh celý svet opozná. Čo spravila? Otočila sa. Aha. Za čím sa otočila? Chcela vidieť tú skázu. To nebola veľmi dobrá žena. Jej sa troška ľúbil ten štýl života, ktorý tam videla. A ona sa pozrela naspäť. Hovorí, naozaj to chcem opustiť? Neviem. A ako to spravila, tak sa premenila. Solný stĺp. Dobre, sol zase, čo reprezentuje, to dneska nebudem vysvetľovať. Ale pre mňa ten solný stĺp, rozumiete, čo chcem povedať, je stagnácia. Zasekla sa niekde, že nevedela ísť ani dopredu, ani dozadu. Prečo sa to stalo? Dovolte, aby som vám to povedal. Týmto budem končiť. Pretože neurobila poriadne rozhodnutie vo svojom živote. Pretože sa jej ľúbilo byť troška aj vo svete, aj ten hriešný štýl troška, že? Ale uvedomila si, že keď chce byť zachránená, tak mala by odtiaľ odísť. A takto žije dnes mnoho kresťanov. Keď ten svet ponúka tak veľa. Keď peniažky a chuť peniažkov je tak dobrá a tak sladká. Že? A keď ja by som aj troška aj tam toho, aj tam, Božie slovo hovorí, že priateľstvo so svetom je? Nepřátelství s Bohem. Pozrite sa. Chcem vás dneska vyzvať, veľmi jednoducho. Ak stagnuješ vo svojom živote, ak vášeň Ježišovi nie je taká, ako bola na počiatku, jeden z veľkých, vysoko pravdepodobné je, že si na váškach a že tvoj život prišiel na bod, kedy si není 100% rozhodnutý a není si ten, ktorý povieš, nezaujíma ma už tento svet. Apoštol Pavel povedal, ja som spolu s Kristom ukrižovaný. Mal v tom absolútne jasno. A to, čo teraz žijem, v tomto tele, ja už žijem len pre Krista. A nič ma nezaujíma. Ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. A ja vám chcem povedať, že ak chceš, aby tvoj život sa pohol ďalej, tvoj vzťah s Ježišom sa pohol ďalej, musíš urobiť jasné rozhodnutie. Povedať, idem slúžiť Ježišovi a zanechám všetko, ukrižujem svoje telo aj so s jeho vášňami, s jeho žiadosťami. Viete, je to šokujúce, ale je napísané, že máme ukrižovať svoje telo s jeho vášňami a žiadosťami. Prečo to opakujem? Pretože tam nie je napísané, že so zlými vášňami a zlými žiadosťami. Ale so všetkými. Rozumiete? My môžeme mať aj dobré túžby, ale Bohu sa nemusia páčiť. So všetkými vášňami a so všetkými žiadosťami. A tam je koniec stagnácie. Aby som vám tu prešiel celú Bibliu, aby som vám ukázal, že toto je veľmi skutočná vec. Keď Izrael stagnoval a nevedeli sa pohnúť ďalej a Eliáš sa na to ďalej nemohol pozerať, tak povedal, už mám to akurát dosť. Zajtra sa stretneme na Karmele. A tam sa rozhodne, kto je Boh. Chcete slúžiť Bálovi, alebo chcete slúžiť Bohu? A ľud hovoril, no nevieme, kto je skutočný Boh, no. Už tak dlho boli zajatí a tak dlho videli všetko možné Bálových prorokov, že ani nevedeli ani čí sú. A Eliáš to prestalo jedného krásneho dňa baviť. A ja vyzývam, všade, kde chodím slúžiť. Každú cirkev, každý zbor, prosím, poďme urobiť jasné rozhodnutie, komu chceme slúžiť.
Chceme ešte byť aj troška vo svete? To nefunguje. Tak kašli na to, tak chod do sveta. No áno. Božie slovo hovorí, není si ani studený, ani horúci, tak čo? No tak si na nič, vyplujem ťa zo svojich úst, hovorí Božie slovo. Že sa rozhodni pre niečo. Démas, veď chodil s Pavlom. Videl zázraky, videl prebudenie, videl pomazanie, videl veci, ktoré väčšina z nás asi nikdy nezažijeme. A jedného krásneho dňa Démas povedal, končím. Odchádzam do sveta. Ja mu to kvitujem, pozrite sa, nespravil dobré rozhodnutie, ale aspoň spravil nejaké. Rozumiete? Nestáhal bol v stoličkách, nehovoril, že Pavel, ja budem s tebou aj slúžiť, ale vieš, troška si teraz odskočím do sveta. To sa nedá. To si nikde. To si nikde. Ak miluješ Ježiša, prečo je tak ohromne dôležité to, čo som hovoril na začiatku? Keď Ježiš povoláva Léviho, povoláva Petra, povoláva Jana, poď za mnou. Poď za mnou. To není, že dobre pane, od pondelka do stredy ti budem slúžiť, štvrtok piatok budem rybárčiť. Ne, také není. Také není. Buď chod na ryby, alebo poď za Ježišom. Dneska stojíme pred vážnym rozhodnutím. Ak chceme naozaj niečo mať aj zo zboru a chceme vidieť rast, nemôže byť do stoličkách. Celé srdce. Boh hovorí, ak ma budete hľadať celým srdcom. To je podmienka. To je podmienka. Celým srdcom. Boh hovorí, dám sa vám nájsť. Budete volať ku mne, ja sa vám ozvem. Ak sa ty Boh neozýva a voláš k nemu, tak možno, že je to práve preto, že si na dvoch stoličkách. Že si na poli vo svete, rozumiete, a na poli si pri Bohu. Áno, Pane, však ja ti verím, ja viem, že ťa potrebujem, ja viem, ale ten svet... Viete, prečo Izrael bol na púšti 40 rokov? Ja vám poviem, o čom sa rozprávali na púšti, a pochopíte. Počúvaj, Robo, pamätáš si v Egypte, tá cimola? A tie melóny. A tie klobásky. Áno, oni stále spomínali, čo bolo v Egypte. Stále neboli rozhodnutí. A Mojžišovi koľkokrát ho chceli ukameňovať, koľkokrát mu hovorili, na čo si nás sem vyviedol? No na čo sem ideme? Na čo sa sem trepeme? Nemohli by ostať v Egypte? Čo, v Egypte není dosť hrobov, alebo čo? Však tam nemohli pomrieť, nemusíme na púšti pomrieť. A stále len naspäť, rozumiete? A to spravilo to v ich živote a v celom národe, pochopte, že to platí na národ, to platí na rodinu, to platí na jednotlivca, to platí na zbor. Ako náhle sme na dvoch stranách, tak to nemôže fungovať. Nemôže. A zastagnovali na púšti 40 rokov. Lebo neboli jasne rozhodnutí, že či to vlastne naozaj chcú. Dosť ste podnikatelia, biznismeni. Viete, ak ideš robiť nejaký biznis a ideš niečo robiť, tak musíš mať 100% presvedčenie a vieru v to, že to bude fungovať. Ak to bude hovoriť, že no neviem, skúsime to, neskúsime to, no to tak aj bude vyzerať. Keď aj sám neveríš to, čo ideš robiť, tak ako to má fungovať? Keď nemáme vieru zbor, že zbor môže prosperovať a môže nasledovať, tak hovorím, vydržíme ešte, počkáme, uvidíme, čo ten Robo s tým spraví. Ja vám poviem, čo s tým spraví. Ešte 2 roky a šľahne s tým o zem. Lebo to nebude baviť. A možno sa mýli. Ale to je veľmi zlý postoj, rozumiete? A my potrebujeme spraviť v živote veľmi jasné rozhodnutie. Veľmi jasné. Poviem, Pane, ja chcem ísť za tebou. Ja chcem teba. Ja chcem teba. Možno by som mal teraz na to výzvu a povedať, chceš spraviť takéto rozhodnutie? Veľmi rád sa budem s tebou modliť. Veľmi rád. Ale prosím ťa, nerob to unáhlene. Nerob to preto, aby si nespravil radosť, že prídeš dopredu. Ja sa na to môžem vykašľať. Správ to naozaj vážne pred Bohom. Radšej si to dobre rozmyslí. Veľmi dobre si to rozmyslí. Ale prosím ťa, každý správ jasné, vážne rozhodnutie na život a na smrť. Komu chceš slúžiť? Čo chceš vo svojom, čo očakávaš od svojho života? Chceš napredovať? Žalm 1. Najlepšie slovo v mojej Biblii, ja ho považujem za najlepšie. Blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožných. Nesedí na stolici pospeváčov, nechodí po cestách nejakých, ale premýšľa o zákone Hospodinovom, má záľubu v ňom, nájde v ňom záľubu, to je Ježišovi, Kristovi nájde záľubu
A keď toto sa stane v tvojom živote, keď toto dosiahneš takýmto absolútne radikálnym, zásadným rozhodnutím vo svojom živote, tak sa stane to, že tvoj list nikdy neuvedne. Nikdy. To niečo reprezentuje. Budeš ako strom zasadený pri vodách. Ponesieš ovocie v danom čase. A čokoľvek budeš robiť, sa ti podarí. Tu nie je ani zmienka o stagnácii, drahí moji. Tu je o napredovaní. A Pavol apoštol, ak niečo hovoril Timotejovi, svojmu nasledovníkovi, svojmu dieťaťu a svojmu junior pastorovi, tak mu hovorí, že na toto maj starosť. O toto sa zaujímaj najviac zo všetkého, aby tvoj rast bol zrejmý vo všetkom. Viete, je pekné, keď máme rast v nejakej oblasti nášho života. A niekedy máme rast v nejakej časti a povieme, Pane, haleluja, sláva ti, jak sa teším, jaký rast Pán mi dal. Ale to je napísané, že máme mať rast vo všetkom. Neviem, kto z nás môže povedať, že ja rastiem vo všetkom. A teraz je napísané, že má to byť zrejmé všetkým. A dneska nekážem lepšie, ako som kázal minule, tak tu nemám čo hľadať. Možno by ste ma mali poslať Máš zajtra, dobre. Náš rast musí byť jasný. Ľudia musia vidieť, že tento človek napreduje, tento človek rastie. A ja počujem od Roberta, že tento človek, tento mladý to, táto kočka tak. A vidím pokrok, počujem, že niečo sa deje. A moje srdce sa teší. Prosím, nasleduj Pána. Drahý Otče, v mene Ježiša Krista, sme pred tvojou tvárou zíteli. Ďakujem ti, že ty vidíš a poznáš každého jedného, kto je tu. Ty vidíš boje, zápasy, rozhodnosť aj nerozhodnosť, Pane. A prosíme teda, ako aj Robert sa modlil na začiatku, že ty si ten, ktorý dávaš aj chcenie, aj činenie. Pane, prosíme ťa o tvoju milosť, aby sme sa dokázali jasne a správne rozhodnúť pre teba, Pane. Tak ako to urobil Jozua, tiež dal na výber izraelskému národu, hovorí, je tu na výber život alebo smrť. Čo chcete, vyberte si. Ale ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Pane, prosím ťa, aby si dal týmto ľuďom tú milosť, aby pravili jasné rozhodnutie, Pane, aby mohli nasledovať teba, aby ukrižovali svoje telo, aby 100% hľadali len teba a tvoju tvár a dali ťa na prvé miesto vo svojom živote, lebo ty si zdrojom všetkého. Tvoje slovo hovorí, že ty si prameň, ty si všetky moje pramene. A všetky moje pramene sú v tebe. Pane Ježiši, prosím ťa, nech tvoj Duch Svätý, oživujúci sa dotkne každého, kto je na tomto mieste. Ja ťa prosím, Pane, za každého, kto je nemocný. Pane, nemusíme sa ho dotýkať, pretože pre teba bariéra, vzdialenosť není žiadna prekážka. Pane, ja ťa prosím, každého nemocného, každú bolesť, každá dysfunkčnosť, Pane, prosím ťa, Pane, o tvoju intervenciu teraz v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Pane, ak je tam niečo, čo nefunguje ako má, Pane, my prikazujeme, aby to fungovalo správne a dokonale podľa tvojich princípov, Pane, tak ako si nás ty stvoril. V mocnom mene Pána Ježiša. Každá bolesť, ty si vyniesol všetky naše bolesti, Pane drahý. A tak my skrze tvoje rany aj teraz na tomto mieste vyhlasujeme, Pane, tvoje lekárstvo, tvoje zdravie. Tvoje slovo hovorí, že tvoje lekárstvo, tvoje slovo je lekárstvom celému nášmu telu, Pane. Na to, čo lekári našli liek, ty máš liek, Pane drahý. Ďakujeme ti, Pane. Ak je to akékoľvek prekliatie, Pane, v živote, v rodinách, zdedené do 3. 4. pokolenia, Pane, my sa stávame proti tomu a my to lámeme mocno v mene Ježiš Kristus, Pane. Žehnáme život, žehnáme hojnosť, žehnáme zdravie, žehnáme požehnanie skrze teba, Pane Ježiši Kriste, skrze tvoje veľké slávne meno. Pane, pred tvojím menom aj teraz sa musí skloniť každá choroba, každá nemoc, každý nepriateľ, Pane drahý, každé klamstvo, Pane, každý falošný duch v mene Ježiša Krista, Pane, žehnáme tvoju pravdu. Zjav nám tvoju pravdu, Pane, aby sme ťa videli, aby sme poznali tvoju pravdu, Otče. Halelúja. Amen.